vám sa zo súčasných cien bytov točí hlava? Radi by ste bývali so svojou rodinou v dome, obklopený krásnou prírodou? Volám sa Peter Kolár a som certifikovaným maklérom spoločnosti Remax Duo. Dom je postavený z porobetónových tvárnic značky Ytong a je zateplený 12 cm polystyrénom. Kvalitná strešná krytina značky Mediterrán a šesťkomorové plastové okná predurčujú nízke mesačné náklady pre celú vašu rodinu. Tak čo poviete, aj vás táto ponuka zaujala? Zavolajte mi teda čo najskôr a ja vám ju rád osobne predstavím.